No, bolo trošku menej dievčat ako po minulé roky, ale vystihli sme ten najhorší týždeň, čo sa týka poveternostných podmienok na Slovensku. Takže my sme boli sami radi, že sa porota môže presúvať z mesta do mesta, lebo naozaj situácia na cestách bola hrozná a z toho dôvodu si myslím, že je veľa dievčat to možno odradilo alebo nestihli prísť. Ale zase čo sa týka kvality, ktorá je prvorada pre nás, tak myslím, že budú veľmi fajn. Aj to semifinále ukázalo, že sme naozaj vybrali, myslím, že vyše 70 veľmi pekných dievčat. Bolo ťažké to rozhodovanie v tom semifinále? Bolo tak ako každý rok, aj tento rok bolo ťažké, možno aj tým, že je nás v porote dosť a každý to vidí možno trošku inak, aj keď taký ten základ máme všetci rovnaký, ale takéto najúžšie vyberanie už spomedzi nejakých 20-25 dievčat bolo naozaj veľmi ťažké. No, ja to neviem zatiaľ až tak posúdiť, lebo je pravda, že vlastne z tejto pozície, v ktorej sa teraz nachádzam, tak s nimi nie som až tak často, ako to bolo v minulosti. Takže zatiaľ ich môžem hodnotiť jedine vizuálne. A jedným slovom by som ich asi zhodnotila tak, že sú veľmi pestrá zostava. Že naozaj tak, ako prichádzali po jednom dnes na to pódium, tak každá bola úplne iná, každá bola sama za seba. A myslím, že sa podarilo porote vybrať veľmi pestru, typovo veľmi pestru 12. Tam sa bude tak ako každý rok na sústredeniach sa budú vlastne robiť dokrútky do finálového večera a budú sa tam fotiť fotky, plavky a v podstate pre nás je to pracovný názov fashion, ale to je také v podstate portrétové fotografie, bude to robiť Braňo Šimončík, ktorý už má vlastne premiérové fotenie za sebou. Fotenie na sympatiu už sme nafotili v posledných dňoch. Takže taká klasika v podstate naozaj fotodokumentácia a videodokrutky do finálového večera. Ľudí možno vždy zaujíma, že či je tam čas aj na nejakú zábavu, alebo že či je to čisto len pracovné sústredenie. My sme väčšinou tak unavení tým, že sa stáva veľmi skoro, niekedy okolo 4 ráno alebo 5, že večer, aj keď niekedy sú plány, že večer sa stretneme aspoň ten tím, a že sa trošku zabavíme, tak väčšinou to nevychádza, lebo všetci sú radi, že idú spať a ráno znovu vstávajú, takže v pláne to vždy máme, skoro nikdy to nevyjde, ale pokiaľ niekto má narodeniny alebo meniny, čo sa stane, že to vyjde práve na týchto pobytoch, tak ako taká v úvodzovkách formálna zábava ako je, ale určite to nie je sústredenie plné zábavy a kvázi dovolenka, ako by si to mohol niekto myslieť, to určite nie. Ty, keď si bola riaditeľka súťaže Miss, tak si vždy bola vlastne taká mama tých dievčat, lebo si staršia a väčšina báb teda buď nemali ešte 18, alebo mali tesne po 18 a dávala si na ne pozor, aby nepožívali alkoholické nápoje, aby tajne nefajčili. Tak teraz ako supervízorka ti to odpadlo, alebo tiež budeš taká mamina? Je pravda, že z tejto pozície už niektoré veci sa dosť zmenili, aj keď to možno na prvý pohľad nie je vidieť. Neviem, ako by som to povedala, ako ja mám trošku taký väčší nadhľad asi nad tým celým, neriešim samozrejme všetky tie veci, ktoré som riešila v minulosti. Myslím si, že aj ten vzťah s dievčatami sa trošku zmení, že už to nebude, alebo možno nebudem pôsobiť až tak prísne, ale verím, že tam budú iní ľudia, ktorí túto pozíciu preberú za mňa a že budú mať takú autoritu a možno trošku rešpekt na to, aby dievčatá vedeli, čo si môžu dovoliť a čo si majú nechať na dome.